Dobre, takže sme na majstrovstvá Slovenska v ťahaní kamiónov v sklade, v dýhaní klady 2025. Prší, mrholí, takže uvidíme, jak to pôjde. Mám zahlasený základ 100 kg. Slovenských silákov o chvíľočku začíname, predstavíme vám silných mužov do Slovenska. Máme tu námestie troška krivé, takže aby ste sa nehnevali, že chrbtom to nevadí, môže byť aj spredu, aj zozadu. Stále je náš, stále Slovačisko, ktorý bojuje o titul majstra Slovenska v pomáhovej kategórii 180. No pozrite ten Matúš, je to tam, zatleskajme Matúškovi. Vynikajúci Matúško, to chceš vyhrať. A jeho tým pomocný je slovenský rozhodca a on bude rozhodovať tento ťažký pretek. Pálko priatka, prvý pokus, zatleskajme mu, áno, je to tam, Pálko vydrž. Zaslúžili, postoj zvážený diváci, áno. Budeme skončili tento pretek. Sledujeme Tomáša Vopravu. Vážení diváci, to najlepšie na Slovensku, čo máte, je tu. Tomáš Vopravil, držko! Zatlieskajme Tomáškovi. Dokázal to. Dobre, prvý pokus je za nami. Spadlo 100 kg, kurník, to som rád. Druhý pokus skúsim 105. Uvidím, jak to pôjde. Zamávaj do kamery. Čaute. Vieš čo, akože zaujímavé to je, trošku sa to švícha, ale ako sa cítil? Pohode. Keď sa človek není zbrklý, tak to ide. Treba to zastabilizovať. Pekne vydržať hore, nebude že hneď a hneď na hlavu a pekne si to zrovnať v hlave a je pohode. Presne, to som robil minulý rok, že som chcel ísť hneď, vieš, že ešte som nebol v tom a už potom ma rozhodil. Nervozita jedno s druhým, no. Ja som zvedavý, no 110 vyskúšame. Ideš no 110? Hej. Ja si dám 105 radšej. Nemám šancu, Erik tam je predo mnou, vieš. Aha. A on tam 120 ide prvú, vieš, tak čo ja tam narobím, ja 120 nedám, takže sa idem pobaviť, dám 110, uvidíme, 112,5 možno 100. Presne, keď vieš, že není šanca prakticky, tak ideme sa hrať a urobiť si nejaké pekné číslo. 110 je môj cieľ dneska, ak to dám, tak aj môj. Super. Tak aby nám to vyšlo. No, kurník. No, nazdar. Ty si tu aj nemal, víš? No ja som aj také, sa vyskytol som sa tu náhodou. No, nakoniec ideš, tak čo si dal, koľko si dal? No, takú 70 som zatiaľ dal, no dal 70 a 75 ideš ďalší. No, tak vyskúšam 75, čo to spraví. No, možno si urobíš PR-ko. No, vyskúšame. Trénoval som slabo, teda skoro vôbec. Čo už, na úci rok to lepšie. Slovenska silákov do 80 kg. Teraz sme ho dominovali na majstrovstvá Slovenska dvíhaní klady. Adam povedal, že chce zvíťaziť aj v tejto disciplíne. Zatleskáme Adamkovi. Adamku, ďakujeme, krásny výkon. Poď. Potom naložíme pár rozhodca. Ale všetci sa sledujeme, záver. A bum nohami pekne. Poď. Hore. Vydýchaj sa, nohami to vykopni. Poď. Hej. Ešte vás pokus. Samuel Rušovský sa pripraví na 80 kg. Tam to vydržuje. Ešte, poď. Zase sa. A bum. Ruky. Hej. Potom sa pripraví Matúš Mikulec. Samuel Rušovský, Matúš Mikulec. Tomáš Vopravil. Nohami. Joj. Takže dal, nedal? Nedal. Ďakujeme za krásny výkon. Naložíme. Tomáš Vopravil 110. Ivan Rienovský 115. Matúško, výborné! Je to možné, že ten Matúš 80 kilový šibrikát, pozrite sa, čo dokáže. Tomáša Vopravila 110 kg. Pripraví sa Ivan Rienovský. Bum, Adam Badula. Pekne. Jakub Presa. Drž to, chlape! Pekne. Výborne, Nikol, áno.
Paráda. Ďalšie počet. Ešte sa to Adamko podarí. Adam záber! Adam prišiel a zo Zemplísňou Klečenova. Už úplne pri ukrajinských hraniciach. Adam je šikovný, všetci ho na východe milujú. A my mu zatlieskajme, pretože my ho tiež milujeme. Adam to dal! Adam je vynikajúci. 80 silový šinter, malý chlapčúrik, šikovný. Po tejto disciplíne máme No tak poď. o najsilnejšieho mega Slovenska. Týka krásnych výsledky. Pekne nohami to víra, pekne. Je tam, pekne. Pálko, priateľa, výborné. Super. Pálko, ďakujeme, dokázal si to, dokázal a pôjdeme do 80 kg. Poďme do toho, Matúško, skúsme sa. Áno, Matúš. Nevyšlo to nevadí. By to mohol hovoriť a dostal som gotový. Zatočila sa mu hlava. Nevadí, Matúško dokáže. Matúš. Nikolás, je to tam Matúško. Sústreď sa, ide to hore. Nevadí, končíme Matúško. Nič sa nedeje. Máme ďalšieho pretekára. Sa máte, toho som vás nevidel. Poďte pár slov povedať divákom. A prečo? Vezme svoj. A tlieskame tým pretekárom. Dobre, ďakujeme vám. Ďakujem. Poď. Do toho, nejde to, nevadí. Ideme do toho, pokračujeme. Súťaži, naložíme. Super. To. Nevadí. Adamko Bandela, 78 kilový, chlapčúrik malý, pozrite sa na ňu, to dokáže to náhou, zaslúži si potlesk, zaslúži, áno, Adam vydrž, tvoj Marno, svoju chybu, nie je to tam, Adam Bandela je špatný, je to jeho osobný výkon a ty... Majstrovstvá Európy, Adam Bandela, to dokázal, áno. Pekne, gratulujem, kurva. Paráda. Slovenský rekord dvíhaní oddelovej. Takže máme po súťaži. Teraz padlo slovenský rekord, 125 kg. Čo dal Adam, takže paráda. Ja som si dal 105, už to je pre mňa super. Takže ako 110 proste som cítil, že ne. Som cítil proste, že možno kebyže sa nejak prepne úplne v hlave, ale proste ma to dusilo. Dusilo to. Ale dvakrát som si to premiestil, to som rád. Nevadí. Súťaž nie je tréning. Takže o rok dúfam, že padne zás o 10 kg viac. Minulý rok padlo 95, teraz o 10 viac, takže 105. A o rok dúfam 115. Majster Slovenska, slovenský rekord, koľko si to zajebal? 125. Kategórii sme mali 5. Paráda. O 20 kg viac ako ja. Na budúci spoločný tréning s Matúšom. Next video. Ja som za, môžeme dať spoločný tréning. Plať. Ruku na to. Na budúcu sobotu. Mám voľno. Koko, tak čo? Dohodneme. Tento mesiac určite, v Pressburgu som. Dobre, ja som... Pálko Priatka nastúpiť, poprosím. Pálko Priatka dostane cenu, medailu za 3. miesto, pohár. Na 2. mieste Matúš Mikulec. Matúš Mikulec. Matúš Mikulec. Prichádzajú k vám tí, ktorí čest, spravodlivosť a vytrvalosť vedú k ich. A na 1. mieste, vážení diváci, na 1. mieste
malým či veľkým víťazstvám. Adam Bandula! Adamko Bandula! Siláci majú pred sebou jasný cieľ. To sú naši pretekári, to sú majstri, zostaňte chlapi tam, pretože k vám sa pridajú. Na druhom mieste váhová kategória do 90 kg. Tomáš Opravil druhé miesto. Tomáš Opravil druhé miesto. A víťazom Erik Krajčovič, prvé miesto v kategórii do 90 kg. Vynikajúci výkon, Erik. Ďakujeme ti. Ivan Hrihorovský. Ivan Hrihorovský na treťom mieste. Ivanko, gratulujeme. Ako Masters na druhom mieste Jarko Klesár.